2. augustový piatok si rodinná firma Rakistav naplánovala športový deň. Najprv sme chceli zistiť históriu takýchto oddychových dní. Je to prvá akcia firmy Rakistav? Nie je to prvá akcia firmy Rakistav. Takéto akcie ako dneska organizujeme už pomerne dosť dlho. Tie akcie boli zamerané stále len na futbalový zápas a taký športový deň, kedy sme len vlastne zamestnanci a väčšinu chlapi tento futbal odohrávali. Dnešná akcia firmy Rakistav bola pripravená pre všetkých zamestnancov alebo? Bola pripravená pre všetkých zamestnancov firmy Rakistav, samozrejme aj s rodinnými príslušníkmi, to znamená, že manželky, samozrejme aj deti. Zhruba v počte 60 zamestnancov plus rodinní príslušníci, čiže dospelých cirka by som povedal 100 ľudí a 48 detí. Začalo to tak, že boli sme v robote do 12. Prišli sme o 12. tu po robote, možno pred 4 rokmi sme hrali futbal. Zahrali sme futbal, viete, chlapi sme sa posedeli, tu v ročníku už bolo iné. Išli sme roboty len do 10. Sme tu prišli, bez detí, bez manželek, hej. Takisto zahrali sme futbal, posedeli sme trochu. Ale už teraz Marek sa už do toho trochu, jak obul, ako poviem, pozval všetky manželky, deti a takisto mohlo byť to na ním, že nemusí takú akciu robiť, lenže vidno, že mu záleží na tej firme a zoberie aj tie deti, aj manželky a ešte len príjete tu, jak dneska príjete tu, už dáte medaily, už dostanete nejaké tam voňavku alebo cukríky, deti už sú z toho hotové, hej. Na tvárach detí aj ich mamičiek bolo vidieť, že ich táto pozornosť potešila. My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving. Oh, I don't know what I'm gonna do. But someday I will find my way back to where your name is written in the sand. Staying in my brain, 'cause I remember every sunset. I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye. Yeah. Singing la da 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 da. Tell me how to get back to slumber paradise with you. And I'll be there in a heartbeat. Quick time, girl. Oh, I'll be there in a heartbeat. Quick time, girl. Oh, tell him. My soul is broken, streets are frozen. I can't stop these feelings melting through. And I'd give away 1,000 days, oh, just to have another one with you. Baby girl, where real life can wait. It can wait. We're crashing like waves. Yeah. We're playing in the sand. Me and you, girl, holding your hand. Yeah. 'Cause I remember every sunset. Na začiatok samozrejme vás chcem všetkých tu krásne privítať, poďakovať, že ste prijali pozvanie všetkým zamestnancom, ale aj po druhýkrát v histórii firmy Rakistav aj manželkám samozrejme, že prijali pozvanie. No a samozrejme deťom, ktoré sú našim takým veľkým spestrením. Deti si hneď animátorky rozdelili do skupín. Mali sme 4 týmy, mali sme Lienky, Šmolkovia, Hviezdičky a ešte jeden tým. Žabky, áno, ďakujem, Žabky mali sme ešte. Medzi deťmi vládla veľká súťaživosť? Tak ako pri všetkých detských hrách a v hrách všeobecne, áno, je tu súťaživosť. A keďže ide o rodinný podnik, tak deti sa všetky poznajú a bolo to o to dravšie a vážne bratranec a sesternica a sestra, brat, takže bolo sa na čo pozerať. Keď zazneli motory motokár, ockovia už trielili na pripravenú trať. Aj Marek Rakoš so synom neodolali. Ako si vychutnali jazdu, sme sa už pýtali priamo. Všimli sme si, že ťa pekne poháňal, povzbudzoval. No, to je pravda. Tento môj synček samozrejme tiež chce dosť súťažiť, chce sa prebiehať a na tých motokárach to celkom zaujímavo vyzeralo. Dalo sa tam krásne pojazdiť, ale všimol som si, že nielen môj syn ma poháňal, ale aj mnohé ďalšie deti, dneska ich tu bolo cirka 50 detí,
A ja som si všimol, že veľa z tých detí poháňalo tých svojich rodičov. Z motokár už deti smerovali na svoje ihrisko, kde mali pripravené rôzne súťaže. Aké stanovištia ste pripravili pre deti na dnešnú akciu? Tak pre deti, tak ako minulý rok, sme vlastne mali niečo také ako detské olympijské hry. Bolo 5 stanovišť, tým, že plus minus 1, 2, ako sa budú deti baviť. A začnem hneď tým, čo najviac deti bavilo, to bolo priťahovanie lanom. Nebol taký presný pomer detí, chlapci, dievčatá, ale si myslím, že to bolo najviac také súťaživé a dravé. Potom bolo beh cez prekážky, cez slalom, také chodidla mali, proste vyvýšené deti, aby boli. Skakanie vo vreci tiež bolo, to bolo tiež veľmi pekné, to si myslím ako také druhá najhlavnejšia, čo bola pekná súťaž. Pre malé detičky sme mali tiež pripravené také tie plastové hráčky, tiež Marek Rakoš zabezpečil trampolínu, teraz koník prišiel pre detičky a takisto o chvíľočku bude kinologický klub Bardejov. Po roku nastala tá chvíľa. Veľké futbalové derby. Montážnici versus obchodníci. A ako oceňuješ výkony futbalistov? Dnešný zápas tiež veľmi zaujímavý. Výsledok hovorí asi za všetko, že 9-5 pre obchodný tím. Rozdelili sme sa samozrejme už predtým a každoročne hráme takýto futbal s tým, že obchodný tím je trošku väčší, takže predsa vytvára to jedno mužstvo. No a potom druhý tím vytvorilo mužstvo montážnych partií a chlapov z výroby. Zápas hodnotiť nebudeme, necháme to na hráčoch na obidvoch stranách. No nedalo sa nevšimnúť, že do posledného hráča chuť vyhrať nechýbala. Súťaživosť máme už tak trošku dlhodobo v sebe. Nebol to prvý zápas, ale tento výsledok dneškajší bol výnimočný, lebo stále to skončilo tak tesne. 3-1, 3-2, 4-2 a dneska to bolo 9-5, čiže ten výsledok bol dneska zaujímavý. Ten výsledok, neviem, 9-5, tak to mrzí dosť, ešte viacej. Sa mi zdá, že minulého sme prehrali nejakých 3-2, predtým takisto 2-1, ale teraz to bolo už také kruté, no. Určite kruté, veď v tíme, ktorý prehral, boli hráči štvrtoligových Raslavíc. Smola je smola, no. Boli sme tam vo našom týme, ako výroba aj montážnici, boli sme tam možno 4 profesionálne hráči, čo máme z Raslavica, to 4. ligu, hej. No a niekedy to smola je smola, no ale... No dozvedeli sme sa aj to, že firma Rakistav a konkrétne Marek Rakoš sponzoruje raslavický futbal. Tak ja si myslím, že možno hľadiska, už tu robím možno 5 rokov v tejto firme, možno už 6. A možno keby nebolo toho Marka Rakoša, tak ten futbal v Raslavicách už 3 roky nebude fungovať. A uvidíme, ako to bude ďalej, hej. Možno snaží sa o to, hej. V tejto sezóne sa nám zatiaľ nedári, ale podporuje nás stále takisto
príde do šatne, povie nám, pozbudí nás dobre, snaží sa, hej. Ale chcem povedať jednu vec, že keby nebolo jeho, tak poprvé toto pristáva nie je tu vybudované, hej, lebo toto všetko spravili oni. Či sú to okna nový menej na šatni, alebo táto pristáva všetko spravil Marek Rakoš. Ako dobre, svoj pomocný s našimi funkcionármi, tak hej. My hráči sme sa trošku tomu tak nepribudli ku tej práci, hej, ale starajú sa o nás a si myslím, že pokiaľ bude on tu pri futbale, tak to bude fungovať, ale keď skončí on, tak bude to ťažké, no, udržať tých cudzích hráčov, takisto aj našich, ktorí tu zamestnáva, aby to fungovalo ďalej, no. Poďme od futbalu ďalej a pozrime sa, čo sa v tento športový deň ešte dialo. Po futbalovom zápase nasledovalo občerstvenie, čiže obed, kde bol pripravený gulášik z diviny a samozrejme potom ďalšie občerstvenie. Večer bude zakončený hudbou, keďže naši dvaja zamestnanci sú členmi kapely, takže bude sa to niesť v duchu takomto, čiže aj hudba, aj posedenie. Myslím si, že bude dobrá atmosféra. Poďme ale ešte späť k tomu gulášu. Guláš bol výborný, tak všetko bolo super. Takže guláš mi dneska chutil veľmi. Neviem, či to bola bravčovina alebo divina, asi spolu dokopy. A najedol som sa. Guláš bol výborný. No, myslím, že to bolo hovädzie, nie bravčové, ako ste počuli vedľa. A bol veľmi dobrý. No museli sme osloviť kuchára, aby sme zistili, aké mäsko bolo v tom guláši. Tak gulášek bol spravený hlavne z hovädziny a bola zamiešaná tam divina z mladého srnca. O Raslaviciach je známe, že má blízko k hudbe a tancu. Ani táto akcia Rakistavu na Raslavickom futbalovom štadióne to nezaprela. Zatleskame im všetci rodičia. Takže krásny vláčik. Budeme tam raz na tri. Ide vláčik. Ešte sme si urobili anketu o priebehu a spokojnosti s týmto športovým dňom. Čo sa vám v tejto akcii najviac pozdávalo? Celkovo celý priebeh tej akcie, ako bolo pripravené, či tie motokáry, animácie pre deti, ten futbal, montážna partia versus obchodníci. Bolo to všetko super. Teraz tá kinologická akože prehliadka. Super. Výborné to bolo opekalo, bol tu guľaš aj chlobásy. Bolo to pekné a jak sme súťažili. Aj koň tu. A ešte psi tu prídu. Ja som nesúťažila, ale som si kopal futbal. Ide krásny program. Čo máš na líčku? Žabku. A prečo žabku? Lebo tieta mi namaľovala. Čo znázorňuješ? Si nejaký bojovník? Nie. German. Taký maskače mám. Keď to je sedieť na takom veľkom koníkovi? Neviem. Nevieš. Kto ti pomohol výjsť na koníka? Tátko. Prečo máš medailu? Lebo nám dali z začiatku, jak sme tu prišli, dali nám menší medaily. Ale určite sa mu to páčilo. Tak deti sú radi, keď sú spolu, samozrejme. A myslím, že kolektív to utužuje veľmi. Páči sa mi to. No určite bolo sa na čo pozerať a do čoho sa zapojiť, takže bol to pekný prežitý deň. Tak je to hlavne asi ten deň pre deti, takže asi tie súťaže pre deti, samozrejme motokári. Stretnú sa rodiny, príslušníci, zocelí sa firma, vieme sa porozprávať o ostatných veciach ako pracovných. Ja si myslím, že je to pozitívne. No nezabudlo sa na odmeny deťom. Tak myslím si, že z každého týmu vyberieme tých najlepších, ale odmenení budú všetci. Pre nás má táto akcia význam ako pre rodinný podnik, nejaké zjednotenie tých zamestnancov, spoznanie sa s rodinnými príslušníkmi, takže nie je to až tak hnané do tých finančných stránok.
Bolo to cca okolo 500 € na nejaké darčeky a vlastne do súťaže pre deti plus ďalšie občerstvenie, čiže mohlo by to byť na úrovni celkovo nejakých 1000 €, ale pravím, ako toto nie je nejaká podstatná časť, dôležité je úplne niečo iné. Ten rodinný duch a to zblíženie sa všetkých zamestnancov aj s rodinami. Na záver si partie montážnikov a obchodníkov zmerali sily v preťahovaní lana. Obchod versus výroba. Takže vážení, poďme na to. 1, 2, 3, štart! Na takú silnú firmu, ako je Rakistav, jedno lano asi nestačí. Beria aj mimo ihriska. Celkom zaujímavá otázka, ale nie. Samozrejme, my, jak firma, stále sa snažím vlastne s týmito ľuďmi predstavovať jeden celok Rakistav. Výhodu oproti ostatným firmám máme práve že v tom, že sme tie jednotlivé zložky všetci zamestnanci. To znamená, že nemôžeme my proti sebe nejakým spôsobom superiť, že tak my sme obchodníci, títo sú montážníci, títo sú výrobári. Nie. Jednoducho samozrejme vo práci jednoznačne pozeráme na ten jeden celok a ten jeden celok je Rakistav. Keďže vo firme sú ľudia veľmi veselí, skvelá nálada a zábava pokračovala až do večera. Všetci vyjadrili chuť stretnúť sa na takejto vydaranej akcii aj na budúci rok.